bolo to už veľmi dávno. Konkrétne včera, keď v námestovskom kine dávali premiéru istého filmu. Na názov si už nespomínam, no viem, že v ňom hrali samé celebrity. A keďže super prvá A nesmie nikde chýbať, vybrala sa teda kultúrne vybúriť. Kto by to bol povedal, že ešte aj knihy natrafili na propáka? Babi, prajem vám príjemné umelecké vyžitie. Našich divákov vcuclo do deja. Cuc? Cuc. A vcuc. Nie. Láska môjho srdca, ty si ma zachránila z okov smrti. Ako ťa nazvať? Moje meno je Chimena. Ja sa volám Jose. To nebude. Jose, bože. Stretnú sa v tejto krásnej deň a vydávajte spolu. Nemôže byť svojou. Niekto to chcel. Musím sa ti s niečím priznať. Ja už som mal ženu. Ty si mal ženu? 2, 3, 9. 6. no tak vieš, stále sa. Ale vieš, ja som inak celkom dokonalý, ale keď sme sa tak povenovali teraz tebe. Taká jedna vegetárna záležitosť. Ja mám strašne rada strukovy, ale strašne na nich nadúva. No, ako aj keď môj život a živobytie závisí od životného prostredia, naša láska je hlbšia ako Mariánska priekopa. Spolu to prekonáme. Preto nemáme žiadne prekážky. Chosina. Vezmeš si na za muža? Áno! Si normálny? To nie. Prepáč. Stav. Ja som zbyšná.
aby nám zahrali Meldesonovú. Oni si Ale pustia láska, manžela. veď nám... Papine, Lebocho! Hlavne, že sme tu spolu a svoju lásku môžeme oslaviť spolu. Ja viem, ale vieš, že ja som na takéto veci háklivý. Prepáčila sa, nemá. No, už sme sa uklidnili. Takto. Milí mladí, drahí bratia a sestry, milí mladí, dnes sme sa tu stretli, aby sme dali dokopy tieto mladé a ľúbené duše. A mne je na čestať, takže to vezme trochu rýchlo. Keď teda chceš ty si meno uzavrieť sviatočný manželský zväzok, podaj si ruky s Josem a vyjadri svoj manželský sľub. Berieš si Joseho Nitaša za svojho manžela? Sľubuješ, že mu budeš verná a že ho nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ty, milý Jose Nitaš, berieš si Chimenu za svoju manželku? To bol zámer. Dovolili ste to. Ja ti neviem, akože, ja už som ti to chcel povedať dávnejšie, ale... Kosina, ty máš krivé nohy. Čo si ako myslel, ja mám krivé nohy? To už sú tretí tento mesiac. Nerob nahoby, Zlatko! Mám nechať zachovať postoj nekonfliktnosti? Dobre by bolo. Ako chceš. Nie! Kosina! Nie! Tie nohy neboli až také hrozné. Nie! Claro, no se la Dievčatá celé nety z toho, že budú deti, začali tancovať. Nevedomky svojimi tanečnými kreáciami skúpili magický rituál, ktorý ich vypnul naspäť do sedadielkina. A kde je pán profesor Nitaš? Babi, ja vám neviem, ale ako ja si z toho filmu nič nepamätám, totálna rozbíjačka potom.